Milí priatelia, vážené dámy a páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás privítal tu v Krajskej knižnici Ľudovíta Štúrana na podujatí osmičkové roky, ktoré pripravuje mesto Zvolen v spolupráci s Lesníckym a Prevádzkym múzeom vo Zvolene a takisto s Krajskou knižnicou. Rozhodli sme sa aj my teda, naše mesto v spolupráci s týmito organizáciami, sa trošičku pristaviť pri tých našich osmičkových rokoch, ktoré sú nám ako si tak viac súdelené ako tie ostatné roky a trochu si s našimi hostiami na ne zaspomínať. Dnes teda, ako viete, budeme spomínať na rok 1968, práve dnes pred 50 rokmi sem prehli okupačné jednotky vojsk Varšavskej zmluvy a na 20 rokov nám tu zostali na krku. Budeme spomínať jednak s účastníkmi, priami, ktorí zažili cez svoju prácu tento vpád týchto vojsk a samozrejme do besedy sa môžete zapojiť aj vy svojimi postrehmi. Vidíte, že ste tu aj z tej generácie, ktorá zažila ten vstup vojsk a zase vidím to aj dosť mladých, čo je super, tak to sa dozvieme vlastne, ako to nejak bolo priamo od účastníkov, ktorí to zažili na vlastnej koži. Dnes budeme oslavovať tak trošku aj dlhšie, nielen touto besedou, pretože po skončení tejto besedy tu v knižnici vás chcem pozvať na takú spomienkovú slávnosť ešte pamätníku Jozefa Leváka, kde mu položíme taký veniec a zaspomínali sa ho takýmto spôsobom. Tu na námestí určite viete, že je tam pamätník inštalovaný. A potom okolo 19. hodiny vás pozývam do parku Ľudovíta Štúra, kde sa uskutoční taký spomienkový koncert na jeho počesť. Zaznie tam skladby Karla Kryla alebo kapela Definitivum Marcela Daniša Hodáka zo Zvolena. Takže bude to také príjemné záručenie tých poslav po celom Československu práve v tento deň. Aby som teda na začiatku veľa nehovoril, rozhodli sme sa, že si dnes po celoslovenskej premiére, ktorá prebehla včera, pustíme ako prvý film Spýtaj sa našich 68. Určite ste to už zaregistrovali na internete, takúto iniciatívu. Ten film má premiéru len včera, takže je to naozaj čerstvý film. A je to taká mozaika výpovedí ľudí, ktorí v tom 68. roku zažili na vlastnej koži vpád týchto vojsk. Takže to bude ako prvé a samozrejme potom sa pustíme do našej diskusie s našimi hostiami. Takže prajem vám príjemný zážitok a nebojte sa zapojiť, nebojte sa podeliť svoje skúsenosti. Nech teda máme čo najlepšie, najširší pohľad na tieto udalosti. Ešte raz pekný zážitok a teraz spýtaj sa našich 68. Nech sa páči. Musím predstaviť súrodencov Levákovcov, ktorí sú tu medzi nami, ktorých ste videli aj vo filme a patrí náš potlesk. Vítajte medzi nami. Sú to vlastne deti Jožka Leváka, ktorý zahynul pod tankom okupačných vojsk. No a ďalej by som vám medzi nami privítal a poprosil, aby sa prišli pána Fedora Mikoviča, publicistu, moderátora, spisovateľa a spoluautora publikácie Ostrov slobodného slova o udalostiach augusta 1968 vo vysielaní Československého rozhlasu Banská Bystrica. Ďalej pána Michala Panošíka, redaktora a moderátora RTV štúdio Banská Bystrica, autora nových dokumentárnych filmov Vlny slobody a Sliač v Prátskom zovretí. A do tretice bývalý viceprimátor mesta Zvolen, pán Vladimír Šedo, ktorý touto tému naozaj žije, aj ten ďalší program je vďaka nemu, ktorý vníma vo Zvolene. A zaslúžil sa o svojí pamätnej tabuli Jozefovi Levákovi v roku 2006 a podporuje aj pozostalých. Takže pán, ešte raz pekne vítajte. A ja by som začal túto našu diskusiu hneď pri vás. Fedor, my si ty Karlovo, všetci sa poznáme, takže verte to tak, že teda sme tu svoji. Pretože tie prvé správy prichádzali hlavne z tých hlasových komunikačných prostriedkov, z rozhlasu. Ty si, Fedor, teda údajne nastúpil, to bola to, čo mám poznamenané, len v auguste 1968 do rozhlasu Banskej Bystrici. Tak nám povedz, aký bol ten vstup a ako to si tam bol, kým teda prišli tie okupačné vojska? Ak dovolíš, môžem moderátora. Ja som teda myslíš, že to dobro, pretože ja som externe s Československým rozhlasom spolupracoval ako vysokoškolák. Chodieval som čítať správy, občas som časí aj napísal, prečítal a to trvalo 2 roky predtým ešte. Potom som išiel po vysokej škole na ročnú vojenskú službu s tým, že keď som odchádzal, tak šéf-redaktor a riaditeľ už
štúdia Milovára Ševeda, ktorý Ondrej Bartoš, riaditeľ, mimochodom Zvolenčan z Moťovej. Možno mnohí si zrejme na neho pamätáte. A určite aj tu v knižnici je niekoľko jeho spisovateľských diel. Tak tí ma prehovorili, aby som ja nešiel nikde nikde, ale aby som sa stal rozhlasákom, keď sa po vojne vrátim. Aj sa stalo, vrátil som sa posledného júla a 1. augusta som bol zamestnancom Československého rozhlasu. Robil som redaktora v literárnej redakcii, kde predtým pôsobil aj počas dňa ešte Ladislav Palek, spisovateľ, môj priateľ, neskôrší veľvyslanec v Českej republike. Takto sme to ťahali do 20. augusta. On mal odísť do Smeru, to bol krajský denník. V podstate ma tak zabiehal nejako. S tým, že od septembra, od polovice septembra by som ten rádiovíkend, ktorý on dovtedy pripravoval, robil ja. Takže taký bol môj nástup. 1. augusta som nastúpil, 21. o 20 dní sme nechtiac privítali delegáciu z Moskvy a z okolia. A teraz si keď tak porovnáš tú situáciu, skôr ako sa stalo to, čo sa stalo 21. augusta, aká bola atmosféra v rozhlase? Dalo sa tam cítiť takéto naozaj to uvoľnenie? Vôbec niekto predpokladal, že 21. v noci, ale teda 21. v noci už budete hlásiť, že prišli vojska? Rozhodne nie, tak ako možno ani tí najvyšší vládni predstavitelia o tom nevedeli, aj keď v noci z 20. na 21. augusta o 20. hodine veľvyslanec Československej bývalej socialistickej republiky v Budapešti, nikto nevie, odkiaľ mal tú správu, telefonoval do Prahy a upozorňoval, že sa chystá invázia. Nepovedal, že to bude, nemal takú presnú informáciu, že to bude v ten deň, v tú noc vlastne, ale stalo sa. Čiže také avizo musel dostať len od tajných služieb, možno maďarských. Ja som sa dneska dosvedel o nejaký taký program, v ktorom som posledoval, že údajne aj Bilak už mal týždeň vedieť dopredu, že tie vojska prídu, ale tomu by som skôr dal. No. Dobre, tak poďme teda k tomu dňu. Mal si nejak službu, ale robil si, alebo kde ťa zastihol ten 21. august? Nie, ja som mal také prípravné obdobie v tej literárnej redakcii Československého rozhlasu na rozbeh môjho rádiovíkendu, ktorý sa vtedy vysielal v dnes nepredstaviteľnej šírke na 110 minútach, 9.10 do 10.30, každú druhú sobotu. Čiže pripravoval som si autorov, spoluautorov, jedného z prvých som oslovil Jurka Sarovaša, ktorý je v podstate taký kríženec Zvolenčana a Bystričana. Dnes sme s ním aj s Myškom odhaľovali pamätnú tabuľu na budove Československého rozhlasu, dnes v budove RTVS. Ale pri tomto filme som si, a pri tvojich slovách som si nevdojak tak, ako si keď sme tu sedeli s pánom Šedom, uvedomil, aké úžasné prepojenie medzi mojim novinárskym a publicistickým a rozhlasáckým pôsobením je medzi mnou, Zvolenom a Bystricou. Vysvetlím prečo. Napríklad nevedel som, že Vakovci sú dosviače. Ja som tam 8 rokov býval. Až teraz som sa to dozvedel, ale z Ľubčeho, takže tak. Zo Slovenskej Ľubče, áno. Takže beriem späť. Ale čo je dôležité, je to, že tú správu jednak o Jožkovi Maxamovom, áno, a druhý hrdina, ktorý zahynul v Tetve na tej križovatke hlavnej cesty a odbočky do Zvolena. Obidve správy, neviem či na šťastie, či na nešťastie, sa dostali do mojich rúk. Takže to bolo také prvé prepojenie medzi Tetvou, Zvolenom a našim vysielaním. Pýtal si sa, že kde sa zastihol teda ten 21. august? Takže tak som v prípravnom štádiu, no ale samozrejme ja som sa plnou vervou pustil do roboty, pretože som dostal
dôveru vedenia štúdia, aj riaditeľa Ondra Bartoša, aj šéfredaktora Williama Fráza, ktorí vlastne zakladali rozhlasové vysielanie. Dnes je tomu 61 rokov, pretože v Lani sme zase odhaľovali pamätnú tabuľu na budove Župného domu v Banskej Bystrici, odkiaľ Československý rozhlas Banská Bystrica pred 61 rokov je už tomu začal 15. septembra vysielať. Aká bola teda situácia 21. augusta v rozhlase? Všetci ste boli povolaní ísť do rozhlasa, kde sa nachádzali? Veľmi hektická v prvom rade, treba povedať, dynamická a aj chaotická. Ja som bol vtedy 20-ročný začínajúci redaktor po vysokej škole, býval som ešte u rodičov a ráno o 6.00 ma zobudil môj otec, priamy účastník protifašistického odboja, mimochodom, a vraví zle je, chystá sa niečo pravdepodobne ako vojna, alebo čo, nie že sa do niečoho zapletíš. Samozrejme, že som neposlúchol oca, ale prietol som sa. O chvíľu, čo som sa stačil možno naranejkovať, mi z dola, v bytovom dome na Fončorne-Banskej Bystrici, kto si zvoní, ide na balkón, tam Karol Demuth, fotograf, dnes známy fotograf krajinársky a autor viacerých obrazových publikácií a jeho diela sú známe aj z rôznych časopisov a z inej tvorby. Ota Plavková, na ten čas veľmi známa, populárna redaktorka, bola to taká, taký, ja som jej hovoril, že je to človek, ktorý celý svoj život zasvetil rozhlasu a na jeho vrchole tej jej pôsobnosti v rozhlase skončila práve v auguste 68. roku. Proste jej sa báli stranickí funkcionári, funkcionári takej aj onakej správy, pretože ona bola veľmi otvorená, bola zádrapčivá, bola veľmi plodná redaktorka. Takže ona a Zdeno Moravec, toho si možno pamätáte, starší kolega, ktorý býval oproti. No a takto sme nasadli my štyria do Karolovho Demuthovho Trabanta, prišli sme do budovy rozhlasu na ulici Ladislava Sáru. Tam nás čakal samozrejme náš vrátnik, strážna služba, riaditeľ Ondro Bartoš. V tejto knižke, ktorú som potom ako také spomienky na toto obdobie napísal, tvorí august 68, tam tvorí jednoduché kapitoly. Ondro Bartoš dennodenne dochádzal autobusom alebo vlakom do Banskej Bystrice, ale už tam vtedy bol, to bolo asi 7:45. Bol tam jeden uniformovaný príslušník národnej bezpečnosti, sa to vtedy volalo však, a jeden civil. Až potom som sa dozvedel, že všetky štúdia, bolo ich 10 v bývalom Československu, všetky štúdia obsadila štátna bezpečnosť. Čiže ten civil to bol príslušník štátnej bezpečnosti. Ale v podstate oni prišli na príkaz toho radikálnejšieho, toho radikálneho Bilakovského krídla obsadiť štúdia, aby sa nevysielalo. Na podiu nezasiahli. Lebo videli, že pri tej úžasnej euforii, pri tom entuziasme, pri tých prejavoch vlastenectva a spolupatričnosti nemajú šancu. Oni sa tam k nám v podstate prídu. Čiže tam by sa ešte vtedy neboli nejaké rozhlasu, nedostali sa tam vojaci ešte? Nie, tam ešte sovietskí vojaci neboli. Tí prišli až o 11:45, 4 hodinu pred polnocou. K tomu sa dostaneme. No takže všetko bolo spontánne, všetko bolo také nejaké také. S takým nadšením sa robilo a tak sa prejavovali aj naši poslucháči. Spočiatku sme vysielali na
našich bežných okruhoch, čiže stredovolný vysielač 706 na Maskoveri, na Banskou Bystricou a z hodou okolností ten vysielač má dodnes názov vysielač Slovenského národného povstania cez frekvenciu, ktorého vysielali aj naši predchodcovia v Slovenskom národnom povstaní, a to boli redaktori, hlasatelia a herci boli medzi nimi, ktorí sa prihlásili u pána Babera a založili Frontové divadlo a Slobodný slovenský vysielač Banská Bystrica. Dialo sa to, keď pôjdete do Národného domu v Banskej Bystrici, do tých priestorov kaviarne, tak vpravo je taká veľká loža a tam sedel Bagár a prišiel napríklad Martinský, Cišulík, Vandlík, naďalej nás Martina so svojimi piatimi deťmi vtedy, mala aj sestrine deti, to by ona rozkrenovala, takže aj ona sa pridala do Frontového divadla. A tých, ktorých Bagár v tých vidieckých divadlách nepoznal, tak im dal, že by prečítať dve, tri vety, ty pôjdeš do rozhlasu, ty pôjdeš do Frontového divadla. Takto sa tam dostal aj František Zvarík a ďalší herci. Dobre, a vrátne sa teda k tomu 21. augustu. Ako vyzeralo teda to vysielanie? Odkiaľ ste čerpali nejaké informácie, alebo čo vlastne ste museli vysielať? Ako ste sa spájali s Prahou, s Bratislavou, s centrálami? Do 9. hodiny informovali o situácii? Do 9. hodiny sme vstupovali do vysielania s bratislavskými kolegami, ale tamto ich také radikálnejšie krídlo, to nazvime ho demagogické krídlo, ktoré bolo ideologicky verné Vilakovcom, napokon to vysielanie zastavilo. Ale v Čechách sa podarilo Karlovi Hoffmanovi, to bol ústredný riaditeľ spojov, vydať príkaz a české štúdia ho museli aj splniť, kde sa zastavilo vysielanie. Nie len štúdia, ale aj vysielače. Čo štúdio je spojené s vysielačem. Takže pražskí kolegovia boli ale tak prezieraví a opatrní, že mali už prenosové vozidlo a vtedy, keď sa rozpútala tá ozvutná bitka o Československý rozhlas na Vinohradoch, kde zomrelo 17 ľudí brániacich budovu rozhlasu, tak pán Fischer, veľmi známy, potom legendárny moderátor a hlasateľ, už tam nebol. Už bol v prenosovom vozidle a vysielali odtiaľ. Čiže do 9. vysielala Bratislava a napokon, keďže už to ich vedenie zakázalo to vysielanie a napájanie sa na Prahu, tak v Československu, a na to som veľmi pyšný, sme zostali vo vysielaní my v Banskej Bystrici, čiže Stredné Slovensko, a pražské štúdio. Neviem, pravdu povediac, neviem, odkiaľ vysielali, ale vytvorili potom niekoľko tímov, tak ako aj my. A už na druhý deň sme potom vysielali z tých náhradných, utajovaných pracovísk. Tie boli kde? Tie boli kde? Bolo ich 6 v Banskej Bystrici. Na druhý, ale ešte si sa takto pýtal, že aká bola tá situácia, ja, kto nám nosil správy. V prvom rade poštári, pretože telefóny už takisto boli vypnuté, niektoré tie systémy už nefungovali. Ešte telegrafné, takto telegrafné systémy fungovali, ale telefónne nie. Čiže najväčších spojencov sme mali v poštároch. Oni všetci vedeli, kde je štúdio a čo je zaujímavé, nestalo sa, že by niekto zradil. Nestalo sa, aby niekto, či už zozvolená z Osoviača alebo z Banskej Bystrice, povedal, choďte na ulicu, len slova sa ráda, tam ich nájdete. Čiže preto sa nám podarilo vysielať až do polnoci, tak povediac, 4 hodinu pred polnocou, aby prišli tí sovietskí vojaci na takom starom, rozhľadanom Studebakeri. Ja mám podozrenie, že to bolo buď vojnová korizia, naozaj to bolo veľmi staré pošúchanie, vozidlo s
bolo zhnitou orgou a na nej sedelo 8 vojakov ozbrojených samopalmi a vpredu vedľa vodiča 9. čiže ten 10. bol major ako vystrihnutý, čo to dnes aj včera hovoril, ako vystrihnutý zo sovietského filmu, napolírovaný, navoniavkovaný tou správnou krásnou zviezdou, alebo ako mali tie voniavky ťažké, také ťažko dýchateľné. Čerstvo vyholený, obrátil sa je direktor, som mu ukázal, to je on. On bol vysoký, takmer dvojmetrový vojak a náš riaditeľ bol taký 165 cm vysoký, tak sa takto na neho díval, ať sa vidí vysielanie. Takže vošiel do vysielacieho pracoviska. Dvaja pobočníci za samopalmi povedal, že do 12. máme ešte možnosť vysielať, do 12. skončí. Riaditeľ mu hovorí Ondrej Bartoš, že by sme chceli odvysielať Československú štátnu hymnu na záver, ale zvukár Milan Janák, obyvateľ Sliača, predtým ale Bystričan na Sliača priženil, zaradil tesne pred vysielanie, pred ukončením vysielania skladbu Kto za pravdu hovorí. To už sme dnes skončili túto slávnosť v Banskej Bystrici, slávnosť vešania pamätnej tabule. Chceli sme ešte zaradiť aj tú slúbenú štátnu hymnu, ale tu už nepovolil, pretože pri tej prvej salutoval vystretý v pozore a keď dosmiela, povedal, ukončiť vysielanie. Predtým som sa ho ale spýtal, ako to, že nás našli. A vraví, aj u vás sa najdu zracuje. A môžem to povedať, ten pán sa volal Slezák, bol to príslušník štátnej bezpečnosti. Predtým niekoľko rokov chodil na Jave po 150-ke, ako overale vojenskom alebo policajnom a robil cenzor. Počúval každú reláciu, čítal každý text, dal pečiatku. Za čas cenzory sme do vysielania nemali dostať ani slovo. No a on hovorí, doviedol nás zo Sliača človek na našom motocykli červenom, v zelenom overale, tak mi bolo jasné, že to je tento pán. Potom sme sa s ním občas stretávali, ale nám byl sa samozrejme. Vravím mu, pán major, tavariš major, ako sa vám podarilo priletieť na Sliač? On vraví, ešte pred 2 hodinami som bol v Kyjeve. Všetky tie lietadlá, ktoré pristávali na Sliači, neskôršie v Bratislave štartovali z Kyjeva, ostatné kdesi od Brestu a z tých pohraničných letísk. Pravý, dostal som príkaz, ja som ešte pred 5 hodinami nevedel, že čo bude so mnou a čo budem robiť. Dostal som príkaz, v lietadle som sa povolil, preto tak voňal a som tu a plním povinnosti svojich nadriadených. Takže to bol taký tvoj krátky exkurs do tejto doby. Ja teraz dám slovo Vládko tebe, preskočím ťa Michalové, dáme tým služobne starším kolegom. Vládko, poďme teda do Zvolena, ty si tu celý život žil, vyrastal, mal si vtedy 13 rokov, kde ťa zastihol ten 21. august? No, tak, ďakujem veľmi pekne za slovo, dámy a páni. Som Zvolenčan, ako Vládko povedal, rodený a moje rodičia. A to ráno na to nezabudnem. Samozrejme, že som bol uberťák, do puberty som prichádzal a Československý rozhlas hlásil bližšie. Dobre, nie som zvyknutý na mikrofóny. Hlásil, že sme boli napadnutí Rusmi. Rodičia boli v posteli a my sme postali z toho strašne prekvapení, že čo sa udialo. Rodičia samozrejme odišli do práce. Mama robila vtedy v knižnici okresnej, otec na OMV.
No my deti sme ostali doma. Brata, dovtedy vyrastal som na známej časti Zvolenskej Markočinka, čo je bola taká časť tu blízko centra. Hrávali sme sa tam, bláznili sme sa ako chlapci, hrávali sme sa na rôzne skrývačky, partizán, Nemec, skrývali sme sa, strieľali sme po sebe, dole. No a takto som rástol, bol som pionier. A keď som dovršil 13 rokov v júni, tak 21. augusta sa to zmenilo. A zmenilo sa to tak, že som prvý raz v živote počul ostrú streľbu, videl tanky, strieľali ponad hlavy ľuďom, grant. Samozrejme, keď rodičia odišli do roboty, ja som išiel hádzať skaly. Hádzali sme ich pri Vitisárich, to je tá Viktorka dneska, pri divadle kolóny išli. Samozrejme, že po tretej som musel byť doma, pretože z práce rodičia prišli, strážili nás. Stala sa tá nešťastná udalosť o 16.45, že tank zabil, prešiel Jozefa Leváka. Na druhý deň to prepuklo tak, že sme museli ísť a stáli sme v obchodoch, kto si to pamätá. Začala byť múka, ryža, pokyle, na prídeli a úžasná pavúka. Takže toto bol prvý môj stret s okupačnými vojskami a ako puberťák začala vlastne u mňa, čo je najhoršie obdobie mladých ľudí, dvojtvárnosť. Spoločnosti, dvojtvárnosť vo výchove a odrážalo sa to vlastne toto všetko ďalej v celej spoločnosti. Takže toľko na úvod. Michal, poďme teraz k tebe, pretože ty si to takisto ako aj nezažil tento deň, tento vstup okupačných vojsk, ale ako som už spomínal, natočil si nové dokumentárne filmy Plná slobody a Sliač v bratskom zovetí. Prečo si sa rozhodol práve o niečom takomto natočiť? Také film, keď sme si všimli, že napríklad už väčšina mladých ľudí nepozná, čo sa stalo 21. augusta. No som o 10 rokov mladší, ako je okupácia, no a vďaka tomu, že robím VTVS, túto možnosť som dostal, pretože Bratislava dala možnosť Banskobystrickému štúdiu, že vyrobte dva filmy k tejto téme. Jednou témou bol automatický rozhlas. O tom, o čom hovoril aj Fedor Mikovič, pretože rozhlas Banskobystrický si to naozaj zaslúžil. On načrtol tú situáciu, aká vlastne bola, a rozhlas si to zaslúžil vďaka ľuďom, ktorí tam robili, ktorí naozaj mali tú odvahu, mali chuť hlásať pravdu, i keď mnohí riskovali. Napokon mnohí z redaktorov a hlásateľov boli perzekovaní, prišli po prácu. Fedor spomínal aj o Dublávkovú, tá sa musela aj vysťahovať z Banskej Bystrice a sledovala aj štátna bezpečnosť. Čiže rozhlasáci si to naozaj zaslúžili kvôli tej odvahe vysielať pravdivo, neskreslené informácie o tom, čo sa dialo na uliciach. Informovali o pohybe vojsk, napokon v jednom z dokumentov aj zaznie, že informuje vás, že vojska sú už na tankoch vo Zvolene, pokračujú ďalej na Bratislavu, na námestí SMP v Banskej Bystrici sa zišla skupina mladých ľudí, ktorí manifestačne podporujú Dubčeka a tak ďalej a tak ďalej. Takže aj autentické zvuky v tých dokumentoch zaznejú. Bol som rád, že práve mňa pán riaditeľ štúdia RTVS v Banskej Bystrici poveril napísaním scenára, alebo teda scenárov a poveril aj režiou. Pre mňa to bola veľká výzva. A možno ma poveril aj práve preto, že august 68 je mi blízky z toho súkromného pohľadu, že sa touto problematikou zaoberám. Som obyvateľ Sielnice, Zvolenie, moje okresné mesto, takže vrátim sa k tým filmom, že teda Vlny slobody o rozhlase bolo tak povediac dané a ja som sa s tým hneď stotožnil, pretože áno, o rozhlase treba hovoriť. Bol to jeden z masovo komunikačných prostriedkov
ktorý ako jediný v tom čase dokázal promptne reagovať na akúkoľvek vzniknutú situáciu, čo sa dialo v uliciach, pretože Plač, vieme, vychádzalo možno až na druhý deň, televíziu obsadili hneď a Bystrica mala tú výhodu oproti iným štúdiám na Slovensku, že tak ako Fedor hovoril, Bratislavu obsadili ráno, Košice prestali vysielať tiež ráno. Takže aj preto o rozhlasákoch augusta 68 sme nakrútili film Vlny slobody. Druhý film, Sliaž v bratskom zovretí, to bola, to som mal na výber. Mišo, spracuj tému, druhý film, aký chceš. No, ja som si povedal, že túto tému dôverne poznám, som zo Silnice. Však som chodil na Sliaž do školy. Dennodenne ako chlapec som stretával tie sovietské uniformy a hviezdy na čapiciach. Kopri hrony sa prechádzali, chytali rybičky v hrone, sušili ich na oknách, všetko vy ako zvolenčenia veľmi dobre viete. Keď som chodil do Zvolna, tri bašne, ktoré stoja na Podborovej, tri paneláky, by to pozemné stavby postavili pre nich, všade bolo cítiť toho sovietského ducha tu, či chceme alebo nie. Tak som si povedal, Mišo, veď ty musíš spraviť o Sliač dokument, a teda aj o Zvolne. Volá sa to síce Sliač v bratskom zovretí, ale to samozrejme spoje sa ho na Zvolen. Lebo mnohých sovietov, keď sa teraz opýtate, že kde slúžil na letisku, vo Zvolene, oni to nejak nerozlišovali, pri tých vzdialenostiach a rodnostiach, to bola jedna oblasť, mnohokrát aj uvádzajú, že letisko Zvolen. Takže som si povedal, opakuj, Mišo, urobíš film o tomto, však je to tvoje okresné mesto, bude tam o čom, jednoducho treba o tom hovoriť. A presvedčil ma aj ten fakt, že v Sliači, pravdepodobne ako na jedinom mieste na území celého bývalého Československa, je pamätník venovaný odsunu vojsk z Československa. Samozrejme je tam aj dátum okupácie. Tak som si povedal, to bude krásny epilóg za tým dokumentom. Takže takto vznikali tie dva filmy a takto rozhodnutie. Prečo tieto dva filmy? Vydávame trailer, máme tam krátku ukážku, tak si to môžem teraz pustiť. Aj môjim zámerom, neviem, či niekto mapoval obdobie pobytu sovietských vojsk v Československu, možno nie, a ja som si povedal, že skúsim to zmapovať celé. Stále sa nám hovorí o 68. Ale čo bolo ďalej? O tom sa málo kedy hovorí. Aj na tým, že bývam v Silnici a tie sovietské uniformy, aj teda aj moji rodičia, starí rodičia ich videli každý deň, tak ja som si pomohol takou slovnou hračkou, že pre nás 21. august trval 23 rokov. Dennodenne sme mali pred očami. Dokonca jeden človek mi povedal, no čo, platili ti? No samozrejme, keď ten kolega alebo tá kolegyňa žila kde si tam si, kde nemali oni základ, ale my tu vieme, že naozaj sme ich stretávali každý deň. Takže tom sa začína v 68. pokračujú tým pobytom sovietských vojsk v Československu, čiže tam sa diváci dozvedia, ako sme s nimi žili, že vznikali aj kamarátstva, priateľstva, to treba priznať, že chlapi s nimi aj pili aj v krčme, ale pozor, vznikali aj fyzické potyčky. Napríklad aj v septembri 82 v Silnici v kultúrnom dome, tam bol celý rozbitý. Silničania to tak nazvali, že toto bolo naše SMP, že silnické nedokončené povstanie, že tí Rusi nevyfasovali tak, ako to oni chceli. Trošku je to možno aj úsmevné. Zaujímavé však je, že tú situáciu nechcel nikto riešiť, ani verejná bezpečnosť, lebo na koho stranu sa prikloniť? Na stranu bratskej armády alebo na stranu československých občanov a tak ďalej. Toto však vo filme nie je to, len spomínam, ako ten, ktorý sa o to zaujíma. Takže film pokračuje tým pobytom sovietských vojsk v Československu, ako predávali benzín. To si vy starší možno, že spomínate, keď tak nie kanister, celý súd sa vyvalil, hej, celý súd vyvalil z auta a hotovo. Takže aj takéto obchodné vzťahy tu vznikali. Samozrejme vo filme nechýba informácia o tom, že oni mali svoj obchod na Sliači na letisku, že ho mali na Podborovej, že tie Rusky síce predávali aj našim tovar Slovákom, ale tak sa tak povýšenecky tvárili a nevoňalo im to. Samozrejme, vy, ak žijete na Podborovej, viete, že tam majú svoj dom oficierov. Pre mňa sú tie písmena, ktoré tam zostali v azbuke, dom oficierov sovietskej armii tam chýba, sú už podľa mňa takým historickým artefaktom, možno, že sa na mňa nahnevate, možno nie, ja už by som to tam nechal ako takú spomienku na toto obdobie. Nie, že by som to veľa povedal, žiadne prípadne nie. Ale pre mňa je to zaujímavé, že to tam ešte stále je. Takže to sídlisko patrilo im. Zo Sliača chodil autobus, vozil deti do školy na Podborov. Zachoval sa veľmi vzácny záber, kde naozaj vidieť autobus so sovietskými vojakmi, so sovietskými ich ženami a v pozadí tie tri bašne.
na Podborovej. Takže aj potom je ten film, končí sa odsunom sovietských vojsk Československa, preto ste tam aj videli Michaila Kocaba, rockera, toho veľmi dobre poznáte, predsedu parlamentnej komisie pre dohľad nad odsunom sovietských vojsk Československa. Ja som sa veľmi tešil, že na prvý telefonát on sem prišiel na sliač. On sem prišiel na sliač a poskytol nám rozhovor a som rád, že som ho spomínal. Pomnejšie zimové javky, keď on si to obsedal. Jo, to si pamätám. Ja som tak hovoril, že pán Kocab, vy si vôbec uvedomujete, že akú veľkú vec ste mi urobili? Jo, ja si to uvedomujem, že či si to ešte niekto iné uvedomuje. Že tí Sovieti naozaj odtiaľ to odišli. No a koniec toho filmu je vlastne odhalenie pamätníka, že si túto udalosť pripomínal, aby si nikdy nezabudol. Jednoducho treba o tom hovoriť. A kedy tie filmy môžeme vidieť? Viem, že jeden je dneska o 6:00, to je... Teraz. Koľko je teraz už, no? To je teraz, to je 12 hodín, áno? Vlny slobody boli včera v rozhlasovom vysielaní a dnes po 18. na dvojke je práve tento sviač v Bratskom zovretí. No ale ja by som sa teda upozoril, ak chcete tieto dva filmy vidieť vo Zvolene, tak zajtra 22. augusta na Starej radnici MK 18. po 5. takisto, tak môžete si ich pozrieť, nech sa páči, to je taká pozvánka. Čas sa nám trošičku tak radite, ak by ste sa chceli spýtať naši hosti, kľudne môžete niečo, ale ja by som v tejto chvíli využil fakt, je to také neplánované, že tu máme súrodencov Levákovcov, ale tak veľmi, veľmi jednoducho by sa spýtal, pretože o malú chvíľu pôjdeme si uctiť pamiatku vášho otca. Určite je to situácia, na ktorú sa nejak nedá pripraviť, nedá sa nám zabudnúť, dá sa s ňou nejakým spôsobom po tých 20 a ich rokoch vyrovnať? Vy ste vlastne zostali 4 spojenci a s mamou. Vy ste... Ako sa to dopočuje? Alebo aká bola tá reakcia? Kto vám to povedal prvý, čo sa stalo s vašim otcom? Tak ak by ste vy teda mohli... A aké boli tie prvé informácie? Kto vám to povedal a kde vás to teda zastihlo? Ja som bol ako rekrút, lebo po ktorom by som do tom rokoval. Má... ani nepamätám, skáje to... Krátka pozvolenie za tým ľudca, lebo on tu robil kofera, takú komunikáciu. No, tam je to na nákladnú autie. No a tí tri, čo sa nepostalo, tak ako horko ťažko sme sa sem dostali, rozumiete? To bolo kolóny, skrátka tanky, zilny, no všetká munícia, sa povedala, sovietská, skurvená, pardon, zavíjala sa. No a... No a my keď sme prišli sem, tak na námestia, tak už nebol tam, už bol v truhle a bol už v márnici. Ale bola tam kamuž krvi, hej. No teraz čo? Tí lonci a chodíme robiť tak hromadci krvi. No a už viete ako tak, mati reu, stará mati, no celá hrdina. No a ja si pamätal veľmi dobre, že to bol rekrut. Po tom by som do toho rokoval, 19 ročí. No dali ma potom na vojnu do Tachova, do Čiech. No ale keď sa dozvedeli, že môj otec tak sa obetoval, zkrátka bol proti srsti, hej, tak automaticky hnení aj samopalbrali a preverili ma do Incov, ako za útržbáre. Lebo sa báli, a tý otec, taký syn, tak áno, no, oni si mysleli, že to je proti logike, že sme ľudiaľní. Ale skrátka som, a od tej doby som mal úplne život, skrátka. Rozumiem tak. A nie len ja, ale to je niekoľko miliónov ľudí. Takže ďakujem vás za takúto peknú, no peknú, pravdivú spomienku. A keď teda ešte spomíname pána Leváka, tam bola jedna zaujímavá vec, ja sa vrátim tie do Vátko, keď sme sa rozprávali, že po tej tragickej udalosti, kedy uviedli oficiálne údaj smrti? Áno, údaj smrti je, čo je paradox, a doteraz neviem, ako je to možné, je na cintoríne, na kríži, je 22. august. Ja som zisťoval okolo toho, aj s rodinkou tieto dátumy a nikde sme sa nedopatrali, čiže mohla to byť už manipulácia, ale s týmto dátumami tam nesvietil 21. august, ale keď sme my v roku 2006 pripravovali
odhalenie pamätníka pánovi Jozefovi Levákovi, tak ja som bol v matrike zomretých sa pozrieť, som bol vtedy ešte na okresnom úrade, potom tie matriky a ďalej žiť v archívo, a tam jasne bolo napísané, zomrel, teda smrť 21. augusta 1645 pohloždený tankom. Takáto veta. Čiže ten, podľa mňa, ten 22. august je tam bol, alebo dátum tento, bol urobený zámerne, aby to miesto nebolo také symbolické a aby sa nevyužívalo na protesty nejaké alebo zhromaždenia proti tomu komunistickému režimu, ktorý tu panoval tvrdý. Páne, máme ešte nejakých 15 minút, je teda časový takým, že budem mať to maličký skosť, ale v každom prípade možno je taká základná otázka, ktorú by sme mohli zodpovedať skôr, ako teda sa dostane k pamätníku Jožka Leváka a uctíme si ho aj tam o 6:45, ale tak je to plánované. Čo pre vás osobne vo vašom živote znamenal ten 21. august a ako vnímate tie fakty, že v súčasnosti sa nám snažia tento akt nepriateľský spochybňovať, mnohí ľudia snažia sa ho bagatelizovať, snažia sa ho urobiť a vidieť v lepšom svetle, než ako teda to naozaj bolo. Čo si o to myslíte? Veľmi smutný som bol pri tej ankete, čo robila kolegyňa medzi mladými, čo je nakoniec aj, nechcem povedať, že pochopiteľné, ale treba to chápať. Mladí ľudia majú iné záujmy, väčšina mladých ľudí, ale sú aj takí, ktorí napríklad reagujú na knižku, ktorú som napísal s mojou dcérou Lenou Grešovou a nazval som ju Ostrov slobodného slova. Preto, že sme v tej dynamickej, hektickej dobe pôsobili ako Ostrov, v Československom mori. Takže ja si myslím, že tieto tendencie sa šíria najmä teraz prostredníctvom elektronických rôznych internetových stránok, najmä z východu, pretože tá generácia ešte pred 10 rokmi sovietských občanov, a teda už ruských občanov, v 20% schvaľovala súd spojeneckých vojsk do Československa. Dnes, naposledy sa to robilo v tomto období, minulých dňoch, ich je už 40%. Čiže dochádza k nejakým dezinterpretáciám tých udalostí a preto je dobré, že sa robia aj takéto akcie, aké pani Jelka pripravila to dnešné a ďalšie osmičkové udalosti, pretože aj tí mladí, ktorých je tu, myslím si, že dosť sa začo dozvedia. Možno, že by ešte, ak máme čas, na chvíľočku, ty si sa krátko pýtal, odkiaľ sme vysielali. Vysielali sme, tak môžem si to brať? Aj ešte. No, vysielali sme na druhý deň. Hneď sa nám ponúkli letecké opravovne. Väčšinou to boli podniky, firmy alebo ustanovizne, ktoré mali k dispozícii vysielacie alebo nahrávacie alebo iné technické prostriedky. V prvom rade sa prihlásili letecké opravovne, ale zistili sme, že tam je to príliš otvorené a príliš frekventované vzhľadom na centrum mesta. Tak sme skôr prijali pozvanie pána, ktorý spomínam, Franek, presne meno si neviem rýchlo spomenúť. Bol to ďalej slúžiaci podôstojník, to bola tá kategória podôstojníci, dôstojníci. A predtým, medzi tým boli, pripomeňte mi, praporčík. Bol to ďalej slúžiaci praporčík, v zrelom veku, mohol mať vtedy nejakých 50 rokov. Prišiel za nami, vyhľadal nás, alebo nejakým spôsobom sa s Zdenom Oravcom, vtedajším redaktorom, skontaktoval. A
povedal, príďte vysielať k nám. Mal toľko odvahy a takého nadšenia pre vec, že ponúkol svoj vlastný byt. Takže na druhý deň od 9. hodiny sme vysielali z bytu pána Franeka priamo na krajskej vojenskej správe, to bolo, kto to znáte, by ste išli trošku voľakedajšie, okrem iného aj Žižková škola, vojenské gymnázium. Takže pána Franeka, potom sa vysielal Albert Stig, riaditeľ školy, ktorý len nedávno skonal, vysťahoval sa do Kanady s celou rodinou, myslím, že tohto alebo minulého roku zomrel, vyše 80 ročný, od nám ponúkol svoje laboratórie školské a vysielali sme odtiaľ. A to boli tie závery, ktoré Karol Demuth veľmi pohotovo zaznamenal, ktoré na svitkoch tých černobielých uchovával v nejakej trubici v garáži 21 rokov a potom ich vytiahol na svetlo sveta a my ich môžeme obdivovať nielen tu v mojej knižke, ale aj na týchto záveroch. Potom sme vysielali z odborného učilišťa spojov na Tajovského ulici, to je tá ulica, ako sa ide do Rooseveltovej nemocnice, tam je učilište dodnes. Tam dokonca, keď nás zavolali, je tam aj snímka Hanna Kútiková, Zdeno Horavec, dvaja technici sú tam vysielací a ja. Dostal som avízo z Prahy, naše vysielanie spoločné s Prahou, až potom sa do tej našej rozhlasovej štafety, tak sme ju nazvali, zapojilo vysielacie štúdio Plzeň. Dostal som avízo, voláme Banskou Bystrici. Toto je 13 hodín 5 minút, to je pani Ota Blavková, naša reportérka. No a to robíme, tento záber je aj v Michalovom filme. Je to taký šotík, veľmi krátky, ktorý urobila Banskobystrická redakcia Československej televízie a chodilo to dlhé dni a týždne po vysielaní televízie. No, potom sme vysielali z toho učilišťa na Tajovského ulici, dostal som príkaz, môžete vstúpiť v Banskej Bystrici do vysielania a odrazu mi profesor, neskôrší profesor Milan Jurčov, ktorý po rehabilitáciách sa dožil profesúry, predtým robil môjho šéfa literárnej redakcii a ukazuje mi skončiť. Také som odozdal slovo zápätí do Prahy, išiel som sa pozrieť, obrnený transportér a rovno pod oknami tam sa krútila taká anténa. Boli sme zasvedčení, že nás zaznamenali. Nie, ako by nestalo sa, my hľadali vysielač. A videli ho pred sebou na skalke, tak vyštartovali asi po 10 minútach, tam si pofajčovali, špekulovali, čo. Vysielač videli, ako sa tam dostaneme. Vyrazili a asi o 2 hodiny sa vracali naspäť, pretože na skalku sa obrneným transportérom dostať nedá. Potom tretí deň, to bolo 23. Ištevo Ivančík, toto je profesor Jurčov, ak môžem ešte takto predstaviť týchto našich rozhlasových kolegov, Jaroslav Farsta, Štefan Turňa, Milan Jurčov, vedúci redakcie, toto je Karol Demuth, ten fotograf, Oslav Záhradník, neskôrší Ota Klauková. Oslav Záhradník bol napokon dramaturgom Národného divadla a námestníkom ministra kultúry. Štefan Ivančík, práve s ním som sa vybral, keďže Števo Turňa, to bol ten pred chvíľou v zábere, mal službu ten deň, tak sme sa vybrali na pozvanie pracovníkov letiska na Sliači, ale mali na dispozícii riadiacu väžu, že majú tam pomerne silnú aparatúru, ktorou sa môžu napojiť na stráže a odtiaľ vysielať, povedzme, cez Pražskú centrálu do celého Československa. Vyšli sme tam, tam viezli nás hore schodíkmi, tá väža do dnes stojí, nedávno som ju tam bol pozrieť a už je nefunkčná, samozrejme. Ale keď začali po 2-3 minúty pristávať tie ozrutánske lietadlá, nielen bojové bombardovacie, ale najmä naložené veľkou ťažkou technikou a vojakmi, zásobami,
stravu, rôznymi potravinami, tak sme si povedali, tak takýto hrdinovia nie sme, a odtiaľ to sa vysielať nemôže. A potom sme jeden deň vysielali práve z tých zo stráži nad Zvolenom. Takže asi. Dobre, tak poďme ešte teraz krátke rýchlo, čas nám beží. Michal, ja budem veľmi rýchly a udelený, však napokon ako rozhlasák, to som sa naučil. Verím, že dobre, tak 20. august 68 som neprežil, ale intenzívne ho prežívam teraz, pretože verím, že som si už naštudoval veľmi veľa vecí a solidnej odbornej literatúry k tejto téme. Vyspovedal som v úvodzovkách naozaj veľmi veľa pamätníkov. Začal som rodičmi a starými rodičmi, ale to už bolo veľmi dávno. Dokonca som prebadal štátny archív tu vo Zvolene, kde som sa dozvedel zaujímavé informácie, čo sa dialo, ako okresný národný výbor išli na letisko predstavitelia a podali informáciu, že boli sme rokovať s vojskami okupačnými sovietskými, ale nič okrem vody vojskám nepodávame. Aj preto to ako tie lietadlá a vozia si potraviny a tak ďalej a tak ďalej. Reagujem na to, čo si povedal. Ja nechápem, ako tí ľudia, čo píšu na Facebook a sociálne siete, niečo iné než okupácia, ako niečo také píšu, odkiaľ to majú, že komu sú poplatní, dokážu oni vôbec rozmýšľať? Niekto tam uvádza, že v tejto dobe už môžu porovnávať, čo bol socializmus a čo im priniesol kapitalizmus. Že práve preto... Ale my to chceme porovnávať. Ja to chcem povedať. Nechajme teraz obdobie, ktoré máme teraz. Hovorme o tom socializmu. Za socializmu bolo dobre, len tí Rusi sem prišli. Za socializmu bolo dobre, len nebol to ale môj papier. Za socializmu bolo, volal som prácu, nemal si prácu, mal si zamestnanie. Práce bolo tak málo, len všetci boli zamestnaní. Za socializmu som si mohol kúpiť to a to, ne, nebolo nič dostať. Takže pozrieme sa na to reálne, nespomínajme na to ideálne. Viete, a ja keď idem na dovolenku, ja hovorím o tom, že čo všetko ma trápi, aby som dobre došiel, aby všetky tie úskalia, ktoré mám. A keď prídem domov, si poviem, wow, ako bolo super, vypichneme len to pozitívne. Lebo už sme v bezpečí, už je dobré. A myslím si, že aj z tohto socializmu si vyťahujeme len to, čo chceme. Ak si prečítame len trošku odborné literatúry, k tomu my vieme, že ten systém bol samozrutiteľný. V 89. keď padol systém, v 68. poličku prišli sovietské vojska sem, aby ho udržali. V 89. tu tí Rusi boli. No prečo nezasiali? Lebo to jednoducho nefungovalo. Však ten rozpad socializmu a ekonomiky ako taký išiel od Moskvy. Všetka čest tým, ktorí boli na námestiach. Samozrejme. Hej, neviem, čo sa mi deje na druhý deň. Ale myslíte si, že by to dovolili? V 53. keď bola peňažná reforma, nahnali armádu do ulic, rozprášili všetky štrajky. Čiže ten systém sám nebol schopný fungovať ďalej. Skúsme naozaj vidieť to si ďalej od nosa, nie len to, ako som ja žil. Skúsme sa pozrieť ďalej. Ešte to som sa... Za socializmu bolo dobre, len keby sme mohli chodiť do kostola, a za socializmu bolo dobre, len keby nezatvárali ľudí. No tak ako bolo? Čo bolo? Prepáčte, trošku som sa rozvášnil, ale my chcem reagovať na to, čo si hovoril, tak ja nechápem, ako možno nazvať inak vstup vojsk Varšavskej zmluvy, než okupácia. Pre mňa to bola tvrdá okupácia a ja to prežívam za tých svojich predkov, ja som vtedy nežil. Pre mňa by to, mňa by to strašne ponížilo. Ja sa teraz cítim ponížený, že takéto niečo sa udialo. Plus ja hovorím, že nadávame teraz na Európsku úniu, na NATO, na všetkých okolo, ktorí nám akože teda ubližujú. Ale jedine z týchto všetkých, jedine naši bratia Sovieti strieľali do našich vlastných ľudí. Áno, sú to silné slova, teraz veľmi hlavných myšlienok. Čo sa vypovedať jednom, že naozaj, ako vieš, keď si uvedomíme, že zlá Amerika, zlá Európska únia, liberalizmus, neviem, všetko možné, jedine naši bratia do nás strieľali, ktorí nás mali chrániť, ochrániť. A toto bola ochrana, že vyše stovky zastrelili. Chápete to? Presne tak, no ja to nechápem. No a keď k tej demokracii, to len naozaj na krátko. Ja netvrdím tiež, že je to teraz všetko ideálne. Samozrejme, že nie. Ale budujme si tú slobodu a demokraciu, ktorú máme, ktorá je maximálne teraz
nedokonalá. Ja si dovolím parafrázovať Winstona Churchilla, ktorý povedal, že demokracia je zlá a neviem aká, ale človek nič lepšie nevymyslel. Hej. Takže si ju zveľadujeme, aj keď má obrovské chyby. Dobre, vládo, že to teda na záver a pôjdeme teda k pamätní Groška Leváka. Neviem, či mal začať pokračovať Winstonom Churchillom, čo povedal ďalšieho výrok, ktorý sa mne veľmi... Je to na tebe. Že najväčším argumentom proti demokracii stačí 5-minútový rozhovor s priemerným voličom. No, ja by som naviazal na tie slova, čo povedali moji predrečníci, že žijeme teraz v ťažkej dobe a hovoriť o socializme, že bol dobrý a prinášal nám prácu a rôzne socialistické myšlienky a budovali sme ho, je chorá myšlienka, pretože na socializme nebolo nič dobré. Bolo to jedno dvojtvárne obdobie, kde iné som počul, iné som videl. Túto slobodu, ktorú máme a demokraciu si musíme veľmi dobre chrániť, pretože ak sa slušný človek nebude angažovať, žijeme v ťažkej dobe aj teraz, tak zistíme jedného dňa, že demokracie nie je to. Nám nepomôžu žiadne mosty na východ, ako to počujeme, všeslovanská vzájomnosť, ale jedine strážiť si demokraciu, pretože demokracia je o tom, že slušný človek musí byť angažovaný. Ja by som to s týmto ukončil. Ďakujem pekne našim hosťom za ich slova, za to, že ste si našli čas. A ešte na záver, aby sme teda nezabudli, privítať vzácneho človeka, ktorý tiež medzi nami a ktorého fotky ste mohli buď vidieť tu nad nami, alebo ich uvidíte, keď pôjdete dolu schodmi až do 30. septembra v Krajskej knižnici. Pán Emil Rakita, srdečne ho medzi nami vítam. Poďte sem, poďte sem, poďte sem. Je to totiž človek, ktorý zachytil sovietskú okupáciu svojim fotoaparátom a tie fotky sú vlastne teraz prvýkrát uverejnené a vy si budete môcť, ako som už spomínal, pozrieť, keď budete tomu schopní. Pán Rakita, srdečne vás medzi nami vítam. A ešte povedzte len tak v stručnosti, čo pre vás znamená 21. august osobne. Viete, 21. august, hektická doba priniesla nám pre túto spoločnosť najväčšiu, sa tam povedal, takú súdržnosť, taká súdržnosť medzi Slovákmi a Čechmi, ktorá nikdy nebola, ako bola v tomto období. Tam celý národ bol zajedný, všetci boli, sa dá povedať, vlastne. Dobre, takže my vám ďakujeme za to, že ste zaznamenali aj tento ťažký deň pre naše mesto a pre celé Československo. Prajeme všetko dobré. Nech sa vám dá. Ďakujem pekne. Tak to je na zväčšenie, to je krásny stíž a podanie, ktorý ste si mohli rozhodiť. To je história. Dobre, dámy a páni, ešte raz ďakujem Fedorovi Mikovičovi, Michalovi Varušikovi, Vladimirovi Šedovi. Ďakujem vám všetkým, ktorí...